Mesto Holíč v ostatnom období prijalo niekoľko sťažností od obyvateľov bytoviek pri obchodnom dome Bila a v okolí azylového domu. Podľa nich sú príčinou neporiadku a rušenia nočného pokoja aj obyvateľia tohto zariadenia. Ono, samozrejme, aj my o tom vieme, pretože aj nám to ľudia hovoria, zastavujú nás v meste. Tie výtky sú rôzne. Samozrejme, nikto nechce obhajovať našich klientov. Ak niekto, či už je to dospelá žena alebo dieťa, niečo urobí, tak platí pravidlo, padne komu padne. Ale musím trochu na našu obranu povedať, že možno 90% z toho, čo sa deje okolo azylového domu, nie je záležitosť nás, ale skôr iných ľudí. Typický príklad. Pohybuje sa tu v okolí azylového domu skupina mladých chlapcov, odhadom 14 až 20 rokov, neviem presne, ktorí niekedy bývajú pod vplyvom alkoholu, niekedy možno pod vplyvom drog, tiež to nedokážem presne odhadnúť, a ktorí chodia robiť neporiadok, či už je to za Bilu, alebo chodia na tú studňu, alebo na schody. Dokonca na nedávnej nočnej službe sa mi stalo, že mi behali po streche zariadenia tuto normálne po azylovom dome. To znamená, že nie všetko, čo sa okolo azylového domu stane, je naozaj našou záležitosťou. Niekedy sa napríklad aj kolegyne holíčanky hovoria, že idú do obchodu a niekto ich zastaví a hovorí, že aký to máte neporiadok v tom azylovom dome, keď vaše klientky behajú o 11:30 s malými deťmi vonku a robia tam neporiadok. To je úplne nezmysel, pretože my máme také základné pravidlo, v našom zariadení je 41 ľudí, takže musíme mať také pravidlá, aby jednoducho to zariadenie fungovalo, že o 10:00 večer musia byť všetci obyvatelia, všetci klienti doma. My si ich musíme spočítať. To znamená, že nemôže sa stať to, že po 10. hodine večer, či už dieťa alebo dospelá klientka chodí po meste Holíč a môže niečo vyvádzať. Jedinou výnimkou môže byť to, ak žena napríklad ide na nočnú alebo ide z poobednej, jednoducho, že je v tom meste, ale také niečo, že by naozaj naši klienti behali po 10. hodine večera, robili nejaký neporiadok, nie je možné, pretože ich máme zamknutých v dome. Ak máme tento rovnaký problém, že napríklad dochádza k tomu rušeniu nočného pokoja, že tu niekto vykrikuje alebo niekto beha, riešime to ako každý iný človek, to znamená, zavoláme štátnu alebo mestskú políciu. V prípade, ak sa stane, niekedy sa to môže stať, že členom takéto partie napríklad môže byť nejaký puberťák, že tu robia naozaj neporiadok, náš puberťák, tak to riešime interne. Zase máme nejaké pravidlá, ktoré musia naši klienti dodržiavať. Ale ako som povedal už skorej, vo väčšine prípadov, naozaj 90% prípadov, ak sa niečo deje okolo nášho zariadenia, tak v tom zrovna tí naši puberťáci nie sú. Iná je situácia, môže sa stať napríklad, že cez deň, áno, naše decká sa samozrejme pohybujú okolo zariadenia, ale zase, že by robili oni nejakú neplechu, nie sme si tohoto vedomí. Možno taký ďalší problém je napríklad to, ak príjmeme klientku do nášho zariadenia, ktorá prišla o strechu nad hlavou, mali sme takých veľa prípadov a máme to aj v súčasnosti, tá klientka je obyvateľkou mesta Holíč, príde sa napríklad so svojimi deťmi, s dcérami, ak má starších synov, tých už prijať nemôžeme, pretože toto je zariadenie pre deti a matky. A tí synovia tiež ostanú na ulici. A potom sem za ňou chodia a im očakávajú, že mama ich bude živiť. Oni sem prídu, zostanú pred bránkou a povedzme, mama im dá najesť alebo im urobí kávu, jednoducho stará sa o nich ako môže, ako mama. A títo synovia sa povedzme opijú alebo niečo vyvedú. Zase jediné, čo môžeme urobiť, je to, že my ich požiadame slušne, vecne, aby odišli, a ak neodídu, môžeme volať políciu. Ale to je jediné, čo môžeme urobiť. Oni sú na verejnom priestranstve a my na týchto ľudí nemáme absolútne žiadne páky. Ak naozaj náš klient niečo urobí, tak samozrejme my ho kryť nebudeme, ani ho nekryjeme, riešime to buď na našej báze, alebo ak by sa dopustil nejakého priestupku, tak sa to rieši štandardne ako s kýmkoľvek iným. Ale ak to nie sú naši klienti, ak sa zdržiavajú za bránkou, tak jednoducho my na týchto ľudí nemáme páku. Ako hovorím, je to minimálne jedna, možno aj viac takýchto partií mladých ľudí, ktorí v lete jednoducho, možno triezvi, možno pod vplyvom nejakej látky prídu a robia v okolí neporiadok. A v tej chvíli im to príde zábavné, že možno sú podgurážení a dodajú si odvahu, že nám behajú po streche alebo po areáli, vyklopávajú nám na okná alebo sem niečo hádžu, ale v tom prípade znovu, my môžeme jedinú vec urobiť, vykázať ich von alebo im pohroziť, že zavoláme políciu a tú políciu potom neskôr zavoláme. Vzhľadom na zvýšený počet uvedených negatívnych skutočností v okolí azylového domu a obchodného domu Bila, primátor nariadil zmenu umiestnenia kamery mestskej polície za účelom lepšieho monitorovania uvedenej lokality.